Ukážka Full HD videa na zariadeniach School Client. Vidíte, že prehrávanie Full HD videa v rozlíšení 1080 pixelov na každom klientovi samostatne prostredníctvom VLC playera nie je žiadny problém. Prehrávanie videa je nevyhnutnou súčasťou každého počítača, preto kladieme dôraz, aby jednotlivé terminály dokázali s touto požiadavkou na výkon pracovať. Berieme do úvahy, že celkový systém musí byť rovnocennou náhradou bežných počítačov. Klient vám ponúka obraz plný farieb bez ubratia na kvalite. Každý jeden terminál musí prehrať video samostatne, ako keby to bol plnohodnotný počítač. Pre nás je neprípustné, aby túto funkciu nedokázal splniť. Chcete mať bezstarostnú počítačovú učebňu? Prejdite na Catnet School Client.